Ďakujem, že ste prijali pozvanie tu priamo na vzduchu. Chcem informovať o veciach, ktoré sa týkajú aktuálne zajtrajších demonštrácií. Spolu s Tomom Nicholsonom sme navštívili verejnoprávnu televíziu a rokovali sme s jej vedením, najmä s pani riaditeľkou Zemkovou, a na naše potešenie televízia je ochotná otvoriť dvere diskusii. Čiže to je informácia, ktorú by mali vedieť aj demonštrujúci. Čím ich nechcem nejak demobilizovať, naopak myslím si, že by mali vytrvať vo svojich požiadavkách, ale zároveň by mali uprednostniť alebo popri tom otvoriť aj dialog a stretnúť sa s politikmi, ktorí kritizujú. Myslím, že Slovenská televízia tomu otvára dvere a my Zmena z dola zasa pozývame na stretnutie s občanmi v pondelok, kam príde aj Tom Nicholson alebo Milan Žitný na stretnutie, pri ktorom chceme pozvať aj niektorých dotknutých politikov, ktorí budú mať odvahu a hovoriť otvorene o tom, ako sa žije na Slovensku v roku gorila. Za druhé by sme chceli informovať aj o stanoviskách Zmeny z dola k zákonu ACTA, pretože tento zákon považujem za prvé veľké priškrtenie slobody v médiách, ktoré má byť zákonné a z ktorého sa strany tak trochu vyzúvajú, že budeme hlasovať až po voľbách. V tomto znení je, domnievam sa, táto predloha nepriateľná a vyzývam politické strany, aby ešte pred voľbami povedali otvorene, ako sa k zákonu ACTA chcú postaviť.